Ďakujeme za každý váš odber a like na našich kanáloch. Máme tu jesenné počasie a my máme ešte pre vás zo pár záberov z našich letných výletov. Poďte sa na ne pozrieť spolu s nami. Vítajte na Slovensku, vítajte v slovenskom raji. V 3. epizóde sme sa vydali na výlet do jednej z najdivokejších tiesňov slovenského raja, a to konkrétne do Sokoljej doliny. Sokolija dolina leží hlboko v lesoch slovenského raja. Cesta do ústia tejto tiesňavy od Podlesku trvá sama o sebe bezmála 2,5 hodiny. Ako ste si mohli v našich záberoch všimnúť, určitú trasu sme prechádzali aj cez kláštorisko, odkiaľ sme postupne zostupovali práve do ústia Sokoljej doliny. Pri zostupe touto časťou turistického chodníka si hlavne dávajte pozor, kadiaľ šlapete, nakoľko cesta v niektorých úsekoch ide strmo dole. Každopádne v zložitejších úsekoch sa môžete istiť reťazami. Ústiami Tiesňavy, Kyseľa a Sokoljej doliny prechádzate vyvýšenými lávkami ponad Biely potok. Lávky vyzerali byť v dobrom stave a celá táto časť vyzerala bezpečne. Kombinácia hustého lesa, žblnkotajúceho sa potoka a lávky na jeho okraji dotváralo krásnu atmosféru divokej prírody. Kláštoriska po ústie Sokoljej doliny to trvalo približne 50 minút. Ako som skôr spomínal, poloha tejto tiesňavy je viac orientovaná do centrálnej časti slovenského raja, čo znamená aj dlhšia vzdialenosť od záchytných parkovísk. Orientačne cesta z Podlesku po ústie Sokoljej doliny, ale pozor, len po ústie, čo znamená začiatok tiesňavy, trvá 2 hodiny 40 minút, z Čingova 2 hodiny a z Letanovského mlyna taktiež 2 hodiny. Do toho som nezarátal prechod samotnou Sokoljou dolinou, čo trvá samostatne ďalšie 2 hodiny. Takže pokiaľ sa sem vyberiete, pripravte sa na trošku dlhší výlet. Takže odporúčam vám taktiež pribaliť dostatok tekutín a bohatú vyváženú stravu zloženú s dostatkom sacharidov. Avšak tá väčšia vzdialenosť má aj celkom fajn benefity. Ten najhlavnejší je, že vás tu nečakajú fronty čakajúcich ľudí, ako by ste práve boli v rade na COVID testy. Nás pri prechode tiesňou v jedno nedeľné letné dopoludne sprevádzalo len zopár zvedavých turistov. Sokolja dolina je súčasťou štátnej prírodnej rezervácie Kyseľ a nachádza sa na východných okrajoch planiny Glac. Tým, že táto časť slovenského raja patrí medzi najdivokejšie, potvrdzuje aj fakt, že Sokolja dolina bola objavená ako jedna z posledných. Prvý prechod tiesňou sa uskutočnil v roku 1910. Sokoljou dolinou sme prechádzali v relatívne rýchlom kroku po žltej turistickej značke. Najprv sme prešli húštinami hustého lesa, ktorý bol miestami zasypaný aj starými popadanými stromami. Neskôr sa uprostred lesa medzi skalami objavil skalný vodopád. Tá najzaujímavejšia časť Sokoljej doliny nás čakala ešte tesne za ním. Blížili sme sa totiž k závojovému vodopádu. Najprv sme sa k nemu však museli vyštverať.
Závojový vodopád je so svojimi 75 metrami najvyšším vodopádom v Slovenskom raji a druhým najvyšším vodopádom na celom Slovensku. Keď sme už pri tom, tak viete, aký je najvyšší vodopád na Slovensku? Ja poviem vám, nie je to vodopád Skok, ani obrovský vodopád, ale nachádza sa vo Vysokých Tatrách. Odpoveď nájdete aj v popisku, keby vás to náhodou zaujímalo. Ale poďme naspäť k Závojovému vodopádu. Pôžitok z tohto vodopádu nemáte len z diaľky, ale hlavne z blízkosti. Okolo vodopádu vedie sústava rebríkov, stúpačiek, mostíkov a reťazí, ktoré sú v jeho tesnej blízkosti a zabezpečujú neopakovateľný turistický zážitok. Musím vás však upozorniť, že prechod touto časťou nepatrí medzi najľahšie. Pri tak vysokom vodopáde je treba očakávať dlhé rebríky s vysokým prevýšením, čo určite netreba podceniť. Výstup touto časťou nie je vhodný pre ľudí, ktorí majú strach z výšok, seniorov a detí. Konkurenciu vo vodopádoch v Slovenskom raji by ste však hľadali márne. Tento vodopád kráľuje všetkým. Po vyšplhaní sa na záver Závojového vodopádu sme mali možnosť ešte prechádzať vedľa Vyšného vodopádu. Výška tohto vodopádu je približne 15 metrov. Týmto vodopádom sa dnes s vami lúčime. Dúfame, že sa vám táto epizóda páčila a už čoskoro sa môžete tešiť na ďalšiu. Ďakujem za vašu priazeň a nezabudnite nás odoberať na Facebooku, Instagrame a v neposlednom rade na YouTube. Linky na tieto kanály nájdete v popisku pod videom. A teraz krátka uputávka z ďalšej epizódy. Dovidenia.